Čus, bus, vítajte v ďalšom videu, ja som Tomáš Citojen a dneska vás vítam pri videu lyžovačka 2016. Áno, trocha to vychádza trocha oneskorene, ale iba o dva mesiace. Tak. A dúfam, že sa vám bude páčiť, tak hodíme sa do toho, nie? Keep them guns out of the club, they killing this vibe. Throw it up for the party, I'll make them feel good. Goes out to every club, city and hood now. Everyone up in the club is down with this rocket. And that's how it is now. Ak sa vám páčilo, hoďte like, a ak nie, tak proste sa budem snažiť viacej. No, ešte sa chcem trocha vyjadať tej lyžovačke, prečo to vychádza aj oneskorene a prečo som nenatáčal tie videá. Takže, prečo vlastne oneskorene vydávam lyžovačku, keď je to kvôli tomu, že som sa tam trocha zranil, mal som zlomený palec. A tak som nejak stratil chuť natáčať toto video. No a po tých dvoch mesiacoch, čo som ho mal v sádri a čo som ho na riadne vydávať, som to teda dokopal. Konečne natočiť, takže alebo natočiť, dokončiť tieto scény a zostrihať ho. Takže díky za pozornosť toho videa a čík, more, čaves.